Dnes budeme na prívlač loviť jalce. K tomuto lovu použijeme kratší prívlačový prúd v dĺžke 2,4 metra s nižšou gramážou zhruba od 5 do 25 gramov pre použitie ľahších nástrah a skombinujeme ho s menším naviakom zhruba veľkosti 20. Prúd použijeme Quantum Joker a k tomu naviak Quantum Quevex. Následne vyskúšame loviť jalce na trošku väčšie nástrahy, preto použijeme prúd trošku vyššou gramážou. Bude to gramáž 5 až 30 gramov, ale zachováme dĺžku 2,40 m. K tomuto lovu použijeme prúd o dĺžke 2,40 m. Je to prúd Quantum Shotgun s gramážou 5 až 30 gramov a skombinujeme ho s naviakom Quantum Salsa, tiež veľkosť 20. Ďalej vyskúšame loviť na prívlač tiež s kratším prúdom o dĺžke 2,4 metra. Je to prúd Quantum Hypercast v kombinácii s naviakom Quantum Escalade. Je to jemnejší prúd s gramážou 3 až 14 gramov, ktorý má veľmi jemnú špičku a parabolickú akciu. K nášmu spôsobu lovu, ktorý tu práve si budeme o chvíľu ukazovať, máme k dispozícii Silon Quantum Quatron PT a Browning Hybrid Power Mono. Sú to priemery 16 a 18,3. Obidva vlasce sú číre a vzhľadom k tomu, že budeme loviť opatrné ryby, tak nám budú vhodné na použitie. Pri love zubáča, prípadne aj šťuky, použijeme trošku dlhší prúd o dĺžke 2,7 metra. Je to prúd značky Quantum Energy Spin s väčšou gramážou o nosnosti 20 až 40 gramov, takže je trošku tukší. A skombinujeme si ho s naviakom Rhino o veľkosti 30. V dispozícii tu máme prívlačovú šnúru Quatron PT E-Braid, ktorá je vyrábaná v rôznych farebných a priemerových prevedeniach. Dnes sa budeme venovať prívlači na tečúcej vode a vzhľadom k tomu si predstavím aj nové druhy nástrah, ktoré tu so sebou máme. Na lov jalca a volenia pri hladne použijeme ľahšie nástrahy. Začneme takýmito rotačnými blinkrami. Toto sú dvojlopatkové s perím, ktoré sa veľmi rýchlo ťahajú. Potom tu máme takéto kombinácie wobblerov s rotačnou lopatkou. Použijeme samotné zaťažené wobblery, ktoré sa ťahajú rýchlo v blízkosti hladiny. A nakoniec vyskúšame si takéto jednoduché plandavky. V druhej časti lovu v popoludnejších a večerných hodinách sa skúsime venovať lovu šťuke a zubáča. K tomuto lovu máme tiež pripravené nové druhy nástrah, ktoré tu chceme práve vyskúšať a otestovať. Na lov šťuky tu máme nové, veľmi dobre vyzerajúce wobblery. Sú to delené nástrahy s mäkkým chvostíkom, ktoré majú veľmi prirodzený tvar a plynulý chod. Okrem týchto wobblerov tu máme na šťuku pripravené bliskače. Sú to plantavky, ktoré sú jak v prirodzenejších, tak v reflexnejších farbách. Toto sú menšie typy nástrah. Potom tu máme väčšie druhy plantavok, taktiež v prirodzených a reflexnejších farbách, podľa toho, v akej hĺbke vody budeme loviť. A okrem toho máme možnosť si tieto nové plantavky ešte vylepšiť samolepiacimi reflexnými fóliami. Po zotmení skúsime na lov zubáča použiť nové wobblery. Samozrejme, vzhľadom k tomu, že budeme loviť na hlbokej vode, použijeme wobblery s veľkou lopatkou, ktoré sa nám do tejto hlbokej vody až ku dnu dokážu ponoriť. Dôležité, vzhľadom k tomu, že máme trošku prifarbenú vodu, na týchto wobbleroch je, že majú svetlú, možno až reflexnú farbu a dosť agresívny pohyb, ktorý spôsobuje dosť agresívnu vibráciu, zaujímavú pre dravca v hlbine. Pretože dnes budeme loviť na wobblery a je tu rôzny profil dna a rôzna hĺbka vody, nie všetky sa nám dokážu dostať do dostatočnej hĺbky. Máme tu novú pomôcku,
ktorou si tieto wobblery môžeme vylepšiť, a to veľmi jednoduchým spôsobom, ktorý vám hneď teraz ukážem. Takže tu máme záťažovú hlavičku. Teraz hlavičku jednoducho stiahneme dole po ramienku. Navlečieme si ju na wobbler, na očko. Stlačíme ramienko a zatiahneme si ju naspäť. A tým dostávame novú nástrahu, wobbler, ktorý nám dokáže ísť až do spodnej vrstvy vody, možno až ku dnu. A táto nástraha nám úplne pripomína už používaný jig wobbler. Keďže dnes budeme používať dosť veľké spektrum nástrah, aby sme nemuseli stále preväzovať, použijeme tieto nové rýchlo spojky na bezuzlové viazanie. Pri love šťuky určite použijeme oceľové lánko, aby sme rybu nestratili. K tomuto spôsobu lovu tu máme nové lánka, ktoré sú veľmi tenučké a majú pritom vysokú nosnosť. Ďalšou špecialitou je úplná novinka titánové lánko, ktoré nie je pamäťové. Pri love s wobblermi, ktoré nemajú lopatku a tým pádom ani nemajú tak agresívny a typický pohyb, si tento pohyb môžeme dorobiť týmito oceľovými tyčinkami, ktoré použijeme zároveň na miesto lánka. Pri love s mŕtvými rybkami použijeme hotové systémy, ktoré tu máme už pripravené. A1 systém na rybku pripomínajúcu wobbler a A2 je tu systém pri love na rybku na spôsob jigovania. Poslednou nástrahou, ktorú dnes použijeme, sú tieto nové gumené rybičky. Špecifické pre nás a pre celkové použitie sú tým, že vpredu pri hlavičke majú vyvedený háčik, vzadu pri chvostíku je očko. Rybka je vo vnútri zaťažená. To znamená, rybičku nahodíme, plynulým klzavým pohybom dopredu, hlavičkou nám príde na dno. Samotný pohyb vytvára priťahovaním. Dobre. Loviť budeme jalce a bolene a hľadať ich budeme práve v takýchto miestach, ako sú tu potopené stromy a prirodzené prekažky vo vode. Takéto miesto sme si našli úmyselne, pretože práve v takýchto miestach sa schováva malý potier, ktorý tu má trošku bezpečie a jalce a bolene ho lovia, takže tu budeme skúšať loviť. Z nástrah, ktoré sme si predtým predstavili, vyskúšame menšie popery, hladinové wobblery, rotačné blinkere. Rotačné blinkere hlavne v kombinácii s perím, či už bielým alebo červeným, ktoré by malo zabrať na bolene. Ale predovšetkým skúsime imitovať malý potier, ktorý teraz ryba zbiera. Takže ideme to vyskúšať a za chvíľu uvidíme, či sa nám niečo podarí okabátiť. Budeme trošku riskovať a nástrahy budeme nahádzovať čím bližšie k týmto potopeným prekážkam alebo až priamo za ne a ťahať ich budeme ponad dne. Takže hrozí dosť časté otrhávanie nástrah. Pretože budeme prehádzovať cez potopené prekážky, budeme musieť nástrahu ťahať rýchlejšie, ale z tohto dôvodu dokážeme aj relatívne rýchlo vyprovokovať dravca k rýchlemu útoku, aby nemal čas zaváhať a zobral našu nástrahu. Vzhľadom k tomu, že lovíme na tečúcej vode, sú tu dve možnosti lovu. Buď to budeme loviť, keď voda stojí, keď hrádza nepúšťa, elektráreň nepúšťa vodu. Vtedy stačí, keď sa vyplavíme člnom a postupne pomalinky sa splavujeme či už po vetre alebo po tom slabom prúde, ktorý voda má. Pokým je stav vyšší, elektráreň a hrádza vodu prepúšťa, tok je dosť silný, je ideálne sa pri takýchto ideálnych miestach a prekažkách zakotviť a preloviť ich dôkladnejšie, lebo ten prúd je naozaj silný, rýchlo by nás to zobralo a nemáme čas prechytávať tie najlepšie fleky. Dosť dôležitým faktorom, ktorý momentálne je realitou,
je rojenie sa podeniek. Tento stav tu trvá už zhruba 10-12 dní a aj podľa informácií, ktoré máme, tak všetká ryba je viac menej v útlme. Zbiera či už živé alebo odumreté podenky. Podľa skúseností, ktoré na tejto vode máme, najideálnejší stav je mierne zdvihnutá hladina vody, keď tok prúdi, a lovievame ryby hlavne v chladkoch, v tieňoch pod stromami pri prekážkach. Ideálnejšie je, keď vietor nefúka, keď je hladina kľudná, ale dnes je dosť silné veterné počasie, ale vyskúšame to predsa len na ich tajných miestach, kde sa schovávajú. To je boleň. Je tam do p***. Ale prečo to celé urval? Alebo odrizol? Čo bolo toto? Cielený lov na bolenia a jalca bol málo úspešný, si myslím. Hlavne z dôvodu, ktorý som na začiatku spomenul, že sa nám rojí podenka už dlhšiu dobu a všetká ryba príjma prednostne tieto podenky. Počas tohto aktívneho lovu sa nám podarilo uloviť niekoľko menších jedincov jalca, jedného krajšieho, zhruba 50 cm jalca, a pri samotnom útoku bolenia, ktorý som spozoroval v podstate, túto príležitosť využila aj šťuka, ktorá v momente napadala rozplašené rybky. Dostal som ju na palicu, ale momentálne nám odišla aj s nástrahou. Odrizla nám silom, pretože nepoužil som vôbec lánko a silom bol dosť tenkého priemeru. Celkovo môžem povedať, že sme si zachytali. Teraz sme zmenili lovné miesto, pretože mám taký pocit, že toto sú miesta trošku pličie, s nerovným dnom. Sú tu dosť veľké kamene na dne. Ako vidíme za mnou vo vode sú betónové piliere, ktoré sú tiež vhodnou prekážkou a budem pri nich hľadať šťuky. Práve preto, že ideme na šťuku, nebudeme riskovať stratu ďalšej ryby. Už mám na konci zostavy naviazané oceľové lánko, nakoniec ktorého si upneme nástrahu. Na lov šťuky taktiež použijeme nástrahy, ktoré sme si už skorej predstavili. Budú to rotačné blinkre v kombinácii s perím a potom wobblery. Pokým začneme v týchto miestach okolo prekážok loviť, okolo veľkých kameňov na dne, skúsim sa dostať hlbšie, hlboko potápavým wobblerom na dno k týmto prekážkam, kde by šťuka momentálne mohla stať, pretože je poludne, je dosť teplo. A potom skúsime prevlačiť príbrežné časti, kde sú z vody okolí zatienené stromami. Nástraha letí do vody a my čakáme záber od šťuky. Tie ale dnes akoby neboli pri chuti. Meníme nástrahy a systematicky prelovujeme tie najlepšie miesta. Márne. Meníme aj stanovištia, ale ryby nenachádzame. Sme bez záberu. Ako si to vysvetliť? Veľmi jednoducho, šťuky neberú.